Pri mužskej hádzanej ostaneme, avšak v tejto chvíli sa pozrieme do zákulisia týmu, ktorý 22. februára zdolal historicky prvýkrát Tatran Prešov. Reč je samozrejme o HK Bojnice, no a my sme veľmi radi, že pozvanie sem do štúdia prijali tréner Tomáš Mažár a ofenzívny líder Tomáš Smetánka. Pani, vitajte. Pekný deň. Tak ešte predtým, ako sa dostaneme k tomuto úspechu, tak poďme sa pozrieť na jeden list, ktorý koloval sociálnymi sieťami a ktorý zaujal mnoho fanúšikov. Prišiel od 74-ročného fanúšika, ktorý vám ďakuje za toto víťazstvo proti Prešovu. Spravili ste svojim fanúšikom obrovskú radosť, chlapci ste frajeri. Tak čo to pre vás znamená? Tak samozrejme to, že to ešte nie je priamo z Bojnic alebo z Priedeckého okresu, je to také vzácnejšie a že nasledujú aj mimo okres ľudia a že nám prajú a my si takéto veci vážime, takže je to určite pekné od takého fanúšika, že taký význam pošle ešte vlastnoručne, to už dneska sa málo kde vidí, že napíše, ale hovorím, veľmi pekná vec pre nás. Áno, prišiel poštou, nie prostredníctvom sociálnych sietí, Tomáš, možno o to vzácnejšie. Asi prvýkrát si myslím, že to stalo v moderných dejinách, teraz v poslednej 21. storočí, takže a o tomto by mal byť šport, podľa mňa. Že aj tí, čo nie sú Bojničania, Prievidžania, pozdravujú ten šport a nejak sa vcítia s tými hráčmi, s tým klubom. A koľko gratulácií prišlo prostredníctvom tých sociálnych sietí? Tí bolo trošku viacej v nedeľu. Priateľka ma už kľudnila, že odlož ten mobil, že venuj sa mi a tak. Čiže ju pozdravujem a bolo to super. Ja si myslím, že sme porazili Tatran Prešov, takže perfektné. Aké je to zdolať tým, v ktorom ste pôsobili takmer celú svoju kariéru a zažili tam tie najväčšie úspechy? Tak je to špecifické samozrejme, ale to nebola ako aká nevyhnutná meta, ktorá by musela byť, ale samozrejme my sme si dali za úlohu tento cieľ potrapiť Povazku a Prešov a to, že sa nám to podarilo, takom, dá sa povedať, že ešte v rýchlejšom slede už predtým remizovať Povazke, teda Prešove a s Prešovom doma vyhrať, samozrejme to teší a je to výkon, respektíve výkon, ktorý podali chalani a tej oslabené zostave bol parádny a bojovali a hovorím, je to zaslúžené všetko a si myslím, že to je veľká aj vďaka tomu nášmu realizačnému tímu a všetkých tých ľudí okolo toho, čo robia okolo tej bojnickej hádzané a je to veľké zadúžičenie, takže sme veľmi vďační za to určite. Neviem, či aj tá mladá generácia vníma Tatran Prešov ako takú modlu, či je to aj pre vás niečo výnimočné. Tak ja si myslím určite, že už v dorosteneckých kategóriách ten Prešov je silný a neviem, 18-krát majster Slovenska možno viac, čiže ja si myslím, že každý mi to užívali a hlavne sa teším, že aj moji rovesníci, moji spolužiaci chodia na hádzanú, sú hore ako súčasť fanklubu, takže ja sa veľmi teším, že aj títo mladí chodia na tú hádzanú. Tomáš, ostaneme pri vás, pretože ten váš ofenzívny výkon bol naozaj výnimočný. Bol to najlepší strelecký výkon váš v aktuálnej sezóne. 13 gólov, z toho 4 sedmičky. Tak prečo práve proti Prešovu? Tak tie sedmičky v poslednom čase by som si zaklúpal, že sa mi celkom daria, takže to sa teším a myslím si, že aj kvôli to bol perfektný zápas, myslím, že každý povedal perfektný výkon od Miša Kolára v bráne a aj Mikola Milek dal 7 gólov, keď to na krídle Juro Briatka. Takže ja som teším, že sa nám darilo, aj tie predložné zápasy sme zvládli, Košice, Nové Zámky, takže si myslím, že to bola taká čerešnička na torte a ešte môžeme ísť ďalej. Kedy ste zistili, že toto bude môj zápas? V ktorej minúte to bolo? Môj zápas, ťažko povedať. No, tak začali sme veľmi dobre, ja si myslím, že tie štarty veľakrát aj v Považskej, v pohári sa nám podarilo mať veľmi dobrý štart a to je taký ten základ a potom jasne prídu zostupy, pády, ale už potom, keď idú tie góly, tak je aj to sebavedomie, takže tak bolo to fajn. Kedy zistil tréner, že toto bude váš zápas, pretože naozaj ste nastupovali bez zranenej štvorice opôr a asi nikto nečakal, že toto bude stretnutie, v ktorom chceme Tatran Prešov zdolať. Tak my chceme vyhrávať teraz už stále, áno, ale sú to odvážne slova, že porážať Tatran Prešov každý deň sa asi nie je to normálna vec. No, kedy som to zistil, no keď som sa pozeral na tabuľu a bolo 19-10, tak som si hovoril, že toto snáď už neprehráme. A aj keď vieme, že 9 gólov hádzané a ešte k tomu akých 35 minút, to dá sa to, lebo hádzaná je strašne rýchla a 5-6 gólov sa dá zmazať za 5 minút. Takže áno, potom po čase sme si povedali, už keď sme viedli s tým výraznejším náskokom, že poďme to udržať, poďme to hrať už aj trošku takticky, už zaznie veľký hurá systém, lebo ten prvý počet nám vyšlo úplne všetko. V podstate prešovskí brankári sa nechytili a my sme im dali 21 gólov za počas, čo sme dali predtým im doma od 2 týždne dozadu 22 za celý zápas. Takže to si človek, ktorý povie, tá úspešnosť, ktorá by bola neskutočná, v podstate čo sme hodili na bránu, nám vyšlo a
Takže a tomu fakt fantastický Mišo Koller bráne s tými 14 zákrokmi hneď v prvom počase, takže vedeli sme, že zopakovať taký druhý počas reálne nie je ani možné. Ale našťastie sa nám to podarilo udržať to tam, ten Tatran na úzde do 50. minúty, sme tam stále udržali ten 7, 8, 9 gólový náskok a áno, potom Tatran ten finish mal lepší, ale myslím, že možno to už bolo aj tej psychike, že trošku sme to už nie, že podcenili, ale áno, nemôže sa stále dariť a nakoniec sme to zvládli úplne, dá sa povedať, že z prehľadu. 35-33 bol napokon ten výsledok, takže o 2 góly, aj to sa počíta. Vašim cieľom je dostať sa medzi Považskú Bystricu a Tatran Prešov. Neviem, či je to reálne už v tejto sezóne, napríklad po tomto výsledku, alebo v akom horizonte by sa to mohlo podariť? Tak za mňa, ja si myslím, že reálne to je. Samozrejme musia byť všetky tie aspekty, tam musia zapadnúť, že či je to zdravie chalanov, aby boli tí hlavní ťahovní, aby boli zdraví, ale v podstate alebo aj celý tím. Teraz tam chýbal Tomáš Bogar, čo je veľký strelec, je to jediný ľavák v podstate, čo v tíme máme a dokázali sme ho nahradiť, takže aj teraz sme sa presvedčili, dá sa aj tí výborní lídri alebo hráči, strelci sa dajú nahradiť aj tými chalami, ktorí možno menej hrávajú a vyšlo to. A jasné, áno, Prešov, Povazka, tá sila je tam, majú to domáce prostredie, vždycky nie je tam jednoduché vyhrať, ale aj tento rok sme sa presvedčili, už Prešove sme získali ten bod a hovorím, Smolene sme prehrali v poslednej sekunde. V Povazkej Bystrici ten pohár slovenský bol tiež, z našej strany sme 55 minút jedli a takže minulý rok sme tam remizovali v play-off, takže prečo? Nemáme sa prečo báť a veríme si, chceme to určite znepríjemniť Povazkej aj Prešov. Tomáš, súhlas? Samozrejme, ako nebudeme vyhrávať s Prešovom a Povazkou pravidelne, to všetci vieme, ale prečo nie? Akože znepríjemňuj to a možno to vyjde, možno nie. Spolučíme sa a tie ďalšie roky si myslím, alebo dúfam, že budeme už takí, že budú s nami rátať do tej prvej trojky. Ďalšie roky aj s vami v drese Bojnic? Tak zatiaľ áno. Som na škole na Slovensku, páči sa mi tu, som doma, takže zatiaľ to vyzerá, že áno. Fanúšikovia vedia, prečo ste sa vrátili, ale možno niektorí diváci, ktorí sledujú aktuálne športové ozveny, si kladú otázku, čo tu robí 22-ročný mladý chalan, ktorý veľkú časť svojej mládežníckej kariéry strávil v zahraničí, po 3 rokoch sa vrátil zo Španielska. Tak aká je to vaša odpoveď? Život, hlavne kvôli životu, lebo v tom zahraničí nebolo to ideálne, nepáčilo sa mi to, ako tam žijem ten svoj život a tiež hádzanie, futbal, povedzme si to pravda, že ten život nie je taký dobrý a hlavne som chcel študovať. Aj s priateľkou byť doma, takže študujem, som s priateľkou, hrám hádzanú za svoj domovský klub, takže ja si myslím, že zatiaľ všetko je fajn. Boli v hre iné ponuky, alebo to boli vyslovene iba Bojnice? Boli v hre iné ponuky, ale na Slovensku to boli Bojnice. Čo si povedal tréner, keď zistil, že mladá hviezda sa vracia domov a bude to do dresu rodných Bojnic? Keďže ja som Tomáša trénoval už dorastie v Bojniciach, tak som ho dobre poznal nielen jeho hádzanárske kvality, ale aj takisto aj jeho mentálny charakter a proste aké nastavenie, ako odozdá všetko na ihrisku. Bol som neskutočne rád. Boli neskutočne radi z nášho klubu veľa, lebo však ho zažili ho tam od malého chlapca. Lebo ja som sa vrátil trošku neskôr tiež po svojej kariére a myslím, že boli všetci nadšení, že Tomáš sa vracia a vedeli sme, čo v ňom máme. Ale to nie je zase len o Tomášovi, vracali sa aj iní chalani. Prišiel Mišo Holdo naspäť, prišiel Juro Briatka naspäť a mnohí ďalší a o toto je krajšie, že tí Bojničania sa nám vracajú domov. Samozrejme, Tomáš určite má kvalitu, aby mohol hrať úplne niekde inde a my si to veľmi vážime a nikto ma ani brániť nebude. Keď on si povie, že chce odísť, tak my sa mu poďakujeme za to, čo odviedol a vieme, že čo momentálne dokazuje na ihrisku, ale hovorím, hádzana je kolektívny šport a dokazuje tu popri ňom ostatní, takže je to, sadlo to opäť, tá naša kabína je fantastická, aj ľudský, aj hádzanársky si myslím, že v rámci našich možností dosahujeme o to, čo sme snívali a verím tomu, že tie sny ešte nekončia. Museli ste meniť aj taktiku alebo spôsob hry? Predsa len príde výrazná osobnosť, vieme, že zrejme bude ten strelecký líder, alebo sa tá hra vôbec nemenila? Ono na tom je super, že keď máte inteligentnú strednú spojku, tak tam vám dosť pomôže a Tomáš zrovna tá inteligentná stredná spojka je a ja si myslím, že to nebol problém vôbec ten štýl zmení hry. Samozrejme, áno, keď je predtým aká iná stredná spojka, ale Tomáš je individuálne 1 na 1 výborný, ale vie aj potiahnuť, vie aj nahrať, takže vie streliť zvonku a ja si myslím, že to sadlo a áno, možno tie prvé 2-3 týždne sa urokuje tie malé veci alebo detaily, sme si to povedali, alebo aj s chalami sa on musí zohrať, ale myslím, že už je dávno za nami a už je to úplne v pohode. Ako to medzi vami funguje, tak pozrime sa na to v tejto chvíli. Jeden z timeoutov, ktorý bol práve pri tej spomínanej remíze s Tatranom Prešov.
Chalani, bude to extrémne ťažké dohrať do konca. Máme už tam 20 sekúnd, dobre? Ale dáme gól, dáme gól. Tome, čo ideme radiem tu, ideme tam to... Je tam 82. Skúsime, dáme si obeh, Nemec, Miško, dáš mi späť, ideme na 1 na 1. Presne 1 na 1. Buď bude sedmička, dvojka, keď ťa bude faulovať, dome do faulu. Chalani, zodpovedne, žiadna lopta nestratená. Žiadna strela cez faul. Chalani, keby strácame, vracajte všetci naspäť. Pome! Zvonica! Tak aj takto to vyzerá, aj v našich priamých prenosoch. Tomáš si zobral slovo, nadiktoval signál, takže tá spolupráca funguje aj takto. Ja si myslím, že to je bežné. Nie je to bežné len v Boniciach, je to bežné aj v Bundesliga alebo Lige majstrov, že tá stredná spojka to cíti možno viac na ihrisku ako niekedy ako tréner. Tréner to vidí očami inak ako hráč a myslím, že my sme sa na tom zhodli. Ja presne asi to bolo najideálnejšie riešenie z 1 na 1, roztiahnuť tú hru a ako som spomínal, je hre na 1 veľmi silný, takže sme mu verili a takže buď by bola 7 alebo gól, alebo prípadne by zahodil, ale išlo to udržať to tam čo najdlhšie v útoku a pripravené pozície. Tomáš, asi v tej eufórii nevnímate, či rozpráva niečo tréner, ale idem ja. Nevnímam, ako tí, čo ma poznajú, vedia, že ja tú stratégiu a taktiku hry mám veľmi rád. Niekedy až otravujem Bojničanov, pozdravujem Tomáša Vogara, ktorý by už ma niekedy chcel, aby som bol ticho, ale mne sa ako veľmi páči tá taktika, hlavne to nebola taktika, to bolo len proste, som videl, že nevystriedali jednoho hráča, ktorý si myslím, že ho mali vystriedať a sme to museli využiť. Aká je hádzana na Slovensku, ak to porovnáte s tou španielskou a aké podmienky ste našli v Bojniciach, ak to porovnáte s tým Španielskom? Nehrali ste v tých top tímoch, samozrejme tie sú určite ustrelené aj v tej španielskej lige. Dá sa to porovnať? Tak tréningov asi nie, lebo v Španielsku boli všetci profesionáli, prvá liga, možno tie posledné týmy tam mali nejakých poloprofesionálov, ale my sme trénovali ráno do obeda 7-krát do týždňa, takže to v týchto podmienkach na Slovensku sa bohužiaľ nedá. Ale tá liga ako na Slovensku, ten Prešov a aj Považská, ja si myslím, že v pohode by dokázali niečo uhrať samozrejme a aj tí hráči, to hlavne inteligentná tá španielská liga, sa mi to páčilo, že niečo taká nemecká, taká silová hádzana, takže to sa mi na tom páčilo a na Slovensku ja si myslím, že tá hádzana ide teraz po takom menšom úpadku zase hore. Takže aj my, myslím, že aj Košice, aj Nové Zámky, že ideme hore a chceme konkurovať tým prvým tímom. Súhlas, aká je slovenská hádzana aktuálne? Vy to môžete porovnať aj s tými úspešnými obdobiami, keď určite možno aj Tomáš pozeral na vás s takým obdivom, keď sa Slovensko dokázalo prebojovať na majstrovstvá Európy, na majstrovstvá sveta a tí hráči boli absolútne konkurencieschopní. Tak samozrejme, áno, tá generácia Danavala, Peťa Kukučku a tak ďalej, chalanov, čo boli, je trošku na úpadku, ale ja si tiež osobne myslím, že posledné 2 roky aj tá Extraliga má cvenk a ide hore vyššie. Myslím, že aj tá divácka návštevnosť v poslednej dobe trošku rastie, takže tým, že verím tomu, že aj my, že znepríjemňujeme život Povazke a Prešovo, takisto Nové Zámky, Košice a aj ostatné týmy sa snažia, napríklad Záhoráci tiež tam majú, podľa mňa je tam eufória, takže je to lepšie pre tú Extraligu, je to lepšie aj pre tých napríklad či partnerov a pre ľudí a chodí viacej ľudí a verím, že to tak pôjde ďalej. No páni, čaká vás zápas proti Považskej Bystrici. Aktuálne ťaháte šnúru 3 víťazstiev. Aj to semifinále slovenského pohára bolo z vášho pohľadu veľmi nešťastné. V tom finále ste mohli byť vy, napokon sa nestalo. Tak aká je motivácia na to najbližšie stretnutie? Tak vyhrať, ja si myslím, že v Považskej je to veľmi náročné. Tá divácka kulisa je tam veľmi nepríjemná. Vítajte v pekle, ako si hovoria, takže bude to určite nepríjemné, ale už sme tam aj minulý rok tam dokázali remizovať, takže prečo by sme nemohli aj my teraz niečo vyhrať? Určite, ak sme spomínali ten šťastný slovenský pohár, my sme tam fakt vedli celý zápas a veľmi nás to mrzelo. Pár chyb na konci nastalo. V podstate ten postup, dostali sme gól do prázdnej brány. Možno v poslednej 10 sekundy VAR tam není, takže nemohli sme ani protestovať, ale napriek tomu Povazka postupila a nakoniec vyhrala ten slovenský pohár. Keď bolo keby, tak to bohužiaľ Povazka vyhrala, postupila ďalej. Ale my sme sa opäť presvedčili, že vieme raz si vyrovnať zápas a tak ako aj doma, keď sme opäť väčšinu času viedli a bola ako z toho zase remíza, takže bolo by na čase Povazku poraziť. Tak uvidíme, ako to dopadne. Našimi hostiami boli Tomáš Mažár a Tomáš Smetanka. Pani, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne.